som, že chceš Johnnyho, toho, čo spal u Billyho. Ten má však Barboru, čo chodí s Marcelou. Marcel chce ale Silviu, nemá zájem Oliviu, ktorá to zabalila včera s Máriou. Príbeh, zdá sa ti v niečom čudný. Príbeh, myslím, že nie je nudný. Mário má v štátoch frajerku, tak občas skočí na lenku. Dúfajme, že sa foter nevráti neskôr. Má prísť večer zo služobky, matka opäť spí u Ľubky, Lenkinej spolužiačky z venďašej triedy. Príbeh, zdá sa ti v niečom čudný. Príbeh, myslím, že nie je nudný. Príbeh, ak sa v tom trochu vyznáš, môže ti to byť výzva, či guľka rovno do hlavy. Od detka mi dnes prišiel list, pýta sa, kedy vraj chcem prísť v lete na prázdniny, že dlho bol už sám. Jediný, kto ho pozerá, je susedová Božena, vraj už je veľká na rok, pôjde do školy. Príbeh, zdá sa ti v niečom čudný. Príbeh, myslím, že nie je nudný. Príbeh, ak sa v tom trochu vyznáš, môže ti to byť výzva.